Áno, v tejto chvíli a spovedať budem Freddyho Iceyho. Ahoj, vítaj v dámskom klube. Ďakujem vám pekne za pozvanie. My ďakujeme, že ste si naozaj našiel čas a vyhradil si si čas aj pre divákov dámskeho klubu, pretože zámerne sme ťa zaradili do vysielania aj teda s témou o meditáciách alebo meditácii takto v tomto predvianočnom období, kedy mnohí ľudia naozaj prežívajú ten zhon a stres. A možno tá meditácia je cesta, ako si pomôcť. Ale pekne od začiatku. A chcem sa ťa spýtať na úvod, roky sa venuješ meditácii. Roky je to v podstate tvoj životný štýl. Keby sa ťa niekto spýtal, a ja sa ťa teda spýtam, čo ti to dáva v živote, tak čo by si odpovedal a čo odpovieš? Tak pre mňa osobne to je veľká súčasť môjho života, až neoddeliteľná sa dá povedať. A samozrejme, že to aj doporučujem všetkým ľuďom a práve ako spomínaš v tomto chaose a aj v tomto období pred Vianocami je to potrebné pre všetkých ľudí, pretože nemôžeme teda len riešiť veci, ktoré sú navonok, ale hľadať tú silu, trošku energiu, to oddychnutie si a také vnútorné šťastie, radosť trošku vnútri. Naučiť sa trošku stíšiť, spomaliť, pohrúžiť sa do svojho vnútra je cesta pre každého, kto chce taký spokojný a plnohodnotný život. Keby sme hľadali nejakú formulku, definícia meditácie ako takej existuje, pretože si mi prezradil, ale teda viem, že ľudia si tento pojem aj zle vysvetľujú. Áno, je to veľmi ťažké aj takto popísať, veľmi, veľmi krátko. Väčšinou ľudia považujú slovo meditácia ako spojenie s rozjímaním o niečom, meditovať o niečom, meditujem o nejakom predmete alebo podobne, ale v skutočnosti skutočný význam meditácie je práve nemyslenie, je úplne stíšenie mysle, je schopnosť alebo snaha tie všetky myšlienky a tie všetky procesy v hlave, čo sa dejú, to rozvetvovanie tých všetkých myšlienok a stíšiť, zostať chvíľočku v takom stave, že ten mozog je ako keby vypnutý, že ten mozog na chvíľočku resetneme. To znamená, že naučiť sa práve, že nič neriešiť, nerozmýšľať, nerozjímať o ničom. Povedal si dôležité slovo naučiť sa a to je veľmi určite náročné, k tomu sa dopracujeme, ale mnoho ľudí nás teraz sleduje, povie si, nemám na takéto čas, nemám na to vôbec ani priestor. Čo by si im teda odkázal? A ešte taká podotázka, aj v seniorskom veku má význam začať meditovať? Alebo vo vyššom veku? Toto je absolútne prístupné a veľmi jednoduché pre všetkých ľudí, či sú starí alebo mladí, alebo v akomkoľvek leveli svojho alebo stupni teda svojho života. Kto povie, že nemá na to čas, tak povie rovno, že nemá čas sám na seba, pretože to je vec, ktorá je naozaj veľmi dôležitá a dá sa povedať, že stála. Toto nám vydrží do vysokého veku a pomôže naozaj ten život trošku skvalitniť, aj keď sa nakoniec všetky tie hmotné radosti, slasti a všetky tie túžby zmenia jedného dňa alebo stratia, tak zostáva iba ten vnútorný pocit, ktorý si môže človek takýmto spôsobom pestovať, vyvíjať. No a ten čas, pretože asi nikto z týchto divákov, alebo aspoň asi veľmi málo, sa chce stať nejakým himalajským jogínom alebo buddhistickým mníchom alebo podobne. Takže to, čo my v takomto stupni dokážeme akože meditovať, je niekoľko minút možno. Chvíľočku si sadnúť a chvíľočku si venovať sebe. To je ten najväčší zázrak, že stále niečo robíme von. Slúžime niekomu, niečomu. Pre niekoho sa obetujeme nejakým spôsobom a práve na seba si nájsť chvíľočku času, že sadnúť si na niekoľko minút, môže to byť aj jedna alebo dve minúty, sadnúť si, stíšiť svoju myseľ, sústrediť sa do seba, tak je podľa mňa, kto povie, že nemá na toto čas, tak potom na čo má čas? Čo je viac ako vnútorný pocit, hľadanie seba? A mať taký ten vnútorný pokoj a harmóniu, to je naozaj veľmi dôležité, aby nás v živote sprevádzalo, bez ohľadu na to, či idú Vianoce alebo nie, pretože žijeme dobu, ktorá nás dokáže naozaj stresovať, bez ohľadu na to, či sú sviatky alebo nie. Prešla by som teraz do tej časti praktickej. Povedal si, stačí naozaj si len sadnúť a môžeme meditovať. Stačí a môžeme sedieť na stoličkách alebo? Môžeme meditovať v akejkoľvek pozícii, v podstate na stoličke, na posteli, na vozíku, kdekoľvek sa nám dá teda byť. Ideálne je sedieť v sede s rovným chrbátom, úplne najlepšie nejaký z tých jogových sedov si vybrať
ale samozrejme, že nie každý to zvláda, aj keď pre niekoho to je jednoduché. Sedieť s rovným chrbátom a keď sa nedá sedieť, tak aspoň ležať, lebo toto je mentálna práca. Ale hovorím, že ideálne je mať pekne vyrovnaný chrbát, všetky cesty dýchacie a krvného obehu a lymfy, všetko krásne spriamené a vtedy to funguje najlepšie. A ty nám ukážeš aj taký, teda ten špeciálny set, ktorý jasne, by sme môžem mohli vám ukázať aj niečo také veľmi jednoduché, fajn, aj komplikovanejšie. Tak ideme do toho môžeme na to? Nech sa páči. Ja si musím dať asi dole tenisky, aby ste videli. Čiže set, ktorý nám teraz ukážeš, musíme vykonávať bez topánok? Nemusíte, ale aby to bolo vidieť teraz, tak možno teraz takto. No úplne to najjednoduchšie, čo môže človek takto, keď si sadne, urobiť je skrížiť nohy, to čo nazývame, že turecký set. Mm-hmm. Toto je taká jedna z tých fóriem. Väčšina ľudí to pozná tak, že si takto prekrížia nohy a oprú si, aby nepadali tie kolena tak dole, aby neotvárali sa bedrové kĺby. Prepáč mi, spýtam sa iba teraz pre seniorov. Ak teda majú problém so sedom a s takýmto sedom, môžu byť v polohe ležmo? Môžu byť samozrejme, že ležať na chrbáte alebo sedieť na stoličke v kresle alebo na gauči. Nie je to veľmi dôležité pre samozrejme pre tú meditáciu alebo to stíšenie mysle, ale ideálne sú takýto set, to sa volá, že sukhasana, pozícia šťastia, ale sú aj komplikovanejšie, také, že siddhasana, to je, keď si dáme tú jednu takto nohu špičkou medzi stehno a lítko druhej nohy, no a takto si spustíme, to sa zdá veľmi jednoduché, a toto je veľmi komplikovaný set. Po akom čase si sa dopracoval k takémuto sedu? Nebol som obdarený týmito sedmi ani všetkými pozíciami, na niektorých som musel pracovať, ale ono to potom človek robí jogu bez nejakého očakávania, nejakých veľkých výsledkov a to same prichádza, že zrazu napríklad tento lotosový set, ktorý vám chcem ukázať, ktorý je taký známy pre jogu, napríklad tento mi trval nejakú dobu, ale v podstate... To je že mesiace? Roky? No, roky sa dá roky povedať. Roky, aby to bolo tak, že teraz takto viem, že vydržím takmer neobmedzene. Ale keď som to začal akože trénovať v voľakej dáno, tak to bolo veľmi ťažké a dá sa k tomu dopracovať. Ale nie všetky pozície sú pre všetkých ľudí. Niektoré pozície človek proste nemôže urobiť, lebo má inakšie stávané tie bedrové kĺby alebo zranenia kolien alebo podobne. Ale toto je jeden z tých ideálnych sedov v joge. A pre nás začiatočníkov teda dajme sa... Ja by som doporučoval pre zdravých ľudí, normálnych začiatočníkov, jednoducho skrížiť nohy takto alebo takto a hlavne krásne vystrieť chrbát. Tiež aj dôležité iné veci. A to je poloha tých rúk, že tými rukami, tými prstami by človek nemal chvíľočku hýbať. A taká najbežnejšia, najzákladnejšia pozícia alebo gesto v joge Dhyana Mudra, keď spojíme palec a ukazovák, to asi každý pozná, že je typické pre jogu. Takto si dať palec a ukazovák, dlaňami smerom hore a dopredu. Aký to má význam? Že si má to viacej významov. Poviem to iba tak veľmi zbežne úsekovite, že kvôli obehu energie, určitým spôsobom to v nás reguluje tú vnútornú energiu, pránu. Potom je to taký symbol, že dlane otočené smerom hore a dopredu znamenajú symbol alebo gesto človeka, ktorý hľadá nejaké požehnanie, energiu alebo zdravie. Proste človeka, ktorý je otvorený učiť sa. Keď sú dlane takto otočené zase, tak je to symbol, človek sa uzatvára pred tým vonkajším svetom a snaží sa pohrúžiť do seba. A potom ešte symbolizuje aj to, že ten palec je ako naša individuálna bytosť a ukazovák, ten krúžok, to spojenie je spojenie sa s nejakou vyššou energiou s Bohom. Dýchanie je dôležité taktiež? Dýchanie je úplne najdôležitejšie. Je to vstupná brána do tej meditácie a pre nás, bežných ľudí, pre laikov, úplne alfa omega toho celého. Začíname vlastne tým, že sa snažíme trošku prehlbiť naše dýchanie. Ani nemusia byť žiadne špeciálne techniky, žiadna pranajama, ani Wim Hof metódy, ani nič iné. To sme ti chvíľu teraz nerozumeli, ale teda to sú teda dýchacie techniky. Jasne, nemusia byť žiadne rôzne dýchacie techniky. Stačí iba vedomé dýchanie. Na chvíľočku sústrediť tú myseľ na to, čo práve robím. A dýchanie je tá najdôležitejšia vec pre náš život. Sústrediť sa na ten nádych, na chvíľočku sebe zadržať a pomalý, hlboký výdych. O čo ide, je myslieť na to, predstavovať si to, vizualizovať, ako keby sme vdychovali nejaké svetlo, alebo cítiť teplo, alebo chlad toho vzduchu. Čiže my si to predstavujeme, že vdychujeme. Áno, ako keby... toto je výborné, že týmto vlastne odpútame mysel od tých vonkajších starostí. Ono to je tak, že človek, keď si sadne ku tej meditácii, má si sadnúť a prvé myšlienky v hlave by si mal dať, že teraz sa vypínam, odpájam sa od toho vonkajšieho prostredia. To je ťažké.
ťažké, ale treba si to aspoň takto povedať. Mm-hmm. Na začiatku odpájam sa chvíľočku, teraz niekoľko sekúnd sa nestaram, nech celá planéta sa točí bez mojej prítomnosti, nestaram sa ani o svojich najbližších, ani o svoju prácu, ani o vzťahy, ani o varenie, ani o pneumatiky na aute, nič. Teraz sa idem sústrediť na seba. A prvý krok najľahšie je sústrediť sa na ten dých, cítiť, ako ten dých do mňa vchádza. Prostredníctvom toho dýchu tá myseľ ide dovnútra a cítim vlastne to vnútorné prostredie. Nádych, výdych, iba toto veľmi jednoduché. Udržať takto niekoľko sekúnd tú myseľ sústredenú do seba. Hej. Potom môžeme sústrediť pozornosť na svoje srdce, pocítiť tep svojho srdca v prstoch, na rukách, v zápestiach, v spánkoch, na hlave, v hrdle, v lone. Hej, sústrediť sa na ten tlkot srdca, sústrediť sa na to chvenie toho tela vnútorné a vnútorné pocity. Takto, keď človek začne sa koncentrovať na to svoje telo, to je prvá cesta, prvý krok, že uvoľníme svalstvo. Skúšam hľadať, kde je vo mne stres. Možno v krčnej chrbtici, trapezové svaly, alebo medzi lopatkami kríž, alebo po hlave, alebo kolena. Niekde môže byť napätie, chaos. Mm-hmm. Treba to nejakým spôsobom objaviť a povedať si v mysli toho silu, toho svojho vedomia, že teraz túto časť uvoľňujem, tu posielam tú svoju energiu, tu mobilizujem tie svoje sily v sebe. A toto je práve to, že na chvíľočku, na niekoľko sekúnd, možno minút, pravidelne dýchať, pokojne sedieť a nemyslieť na všetky tie bežné starosti, nás veľmi pozbudí, dá nám novú silu, vyslovne nás to tak revitalizuje, a potom máme viacej sily pre seba, aj pre druhých, aby sme zase sa mohli starať o všetkých a pracovať pre druhých. Fantastické, veľmi pekne ti ďakujem v tejto chvíli. Vniesol si aj pokoj do toho rozprávania a vysvetľovania. Bol to taký rýchlo kurz, my ale pokračujeme v rozprávaní, pretože Freddy u nás zostáva. Nech sa páči, pokojne sa môžete pýtať aj vy. Dámsky klub @rtvs.sk. Meditácii ako takej sa ešte teda venovať budeme.